Aj tento rok sa konal zraz nadšencov veteránov, ktorí predstavili svoje skvosty obyvateľom Považskej Bystrice. Sme Veterán klub Manín a ako každoročne také privítanie veteránskej sezóny organizujeme Veterán zraz jazdou po podvrch Manín do vrch Teplej k pamätníku SMP. Nadšencov Veterán klubu Manín zamestnávajú okrem zrazov a stretnutí rôzne aktivity. Združujeme nadšencov historických vozidiel, najmä teda automobilov a motocyklov z považských strojární. Čo sú naše aktivity? Tak samozrejme tento zraz, na ktorom sme, ale to je také menšie, to je čisto taká klubová záležitosť. Potom v auguste organizujeme veľké veterán rally s názvom Strážou Classic, ide už o 3. ročník tohto podujatia a stali sme sa aj hlavným organizátorom prestížnej súťažnej prehliadky Považsko-bystrický motocykel, ktorý už teraz pripravíme 9. ročník. A sme možno tak výnimoční v rámci celého Slovenska, čo sa týka veterán klubov, tak sa zaoberáme aj publikačno-vydavateľskou činnosťou a to práve publikovaním knižných publikácií o motocykloch z považských strojární. Návštevníci mohli obdivovať nielen štvorkolesových tátošov, ale aj motocykle. Na tomto zraze sme mohli vidieť väčšinou vozy východného bloku. Máme tu napríklad krásnu Škodu 110 R Coupé, potom samozrejme Trabanty, aj tie Warburgy luxusnejšie. Potom, čo sa týka motocyklov, väčšinou z považských strojární, čo boli vyrábané. Máme tu aj najstarší motocykel, je to motocykel ČZ. A takým možno skvostom si dovolím povedať, je tuto za nami Mercedes zo 60. rokov, ktorý vlastnil nemecký kancelár Willy Brandt alebo pápež. Majitelia historických automobilov prezradili, čo ich viedlo k tomuto nezvyčajnému koníčku. Keď nás baví vojenská technika, chodíme aj na zrazy, tak tu na Záhorie, čo býva slovenské piesky a tak nás bavia tak vojenská technika z starej ruské stroje. Vzniklo to tak, že mal som možnosť kúpiť toto auto asi pred 10 rokmi za 5000 československých korún, vlastne slovenských korún. No a vrazil som do 3000 eur a tak to vyzerá dnes. Od 15 rokov som dostal motorku od svojho otca, 15, posledný typ Javi 20 a vlastne v tom pokračujeme so svojím synom. A chcem to, aby ten môj syn vedel, že čo sa tu vlastne v Považskej Bystrici vyrábalo. Najbližšie si môžete pozrieť veterány v auguste tohto roku na veľkom veterán rally Strážou Classic.